tým sa páči. Vážený pán primátor, vážené poslanci, vážení poslanci, vrátim sa k predchádzajúcemu vyjadrenému zastupiteľstvu, keď pán primátor hovoril o tom, že poslanci majú možnosť predkladať návrhy, pripomienky priamo vedúcim oddelenia, respektíve riaditeľom spoločnosti mesta. Chcem povedať, že túto možnosť a túto formu neužívam. Plne to funguje, funguje to na 100% a je to rýchlejšie, pružnejšie ako niekedy skutočne cez zastupiteľstvo. Keď mám slovo, chcem aj pochválne povedať, že nerobím kritiku obyvateľia Ogory, či chladne hodnotia obnovu domu služieb, ktorá skutočne si už zaslúžila takú obnovu, pretože to frekventovaná budova je v centre mesta a si myslím, že najvyšší čas bolo investovať do nej. Škoda len, že nie je ukončená mesto všetkej strany. Pevne verím, že v jari mesto nájde finančné prostriedky a dokončí budovu tak, aby to celá vyzerala ako reprezentačná budova. Ďalej sme mali výjazdové zasadnutie sociálnej komisie v klube dôchodcov. Okrem iného veľmi pochválne sa vyjadrila vedúca, respektíve poverená vedúca klubu dôchodcov na mesto, na dôvodu dobrej spolupráce, finančnej podpory a hlavne pánovi primátorovi za osobnú spoluprácu a kontakt, kde rieši priamo problémy s tými klubem dôchodcov. A v závere chcem povedať nejakú kritiku alebo nepriaznivo. Môj názor je ten, že pri výstavbe supermarketu Kaplan sa urobil neprimeraný výruch stromov. Vieme dobre, že tam bolo x-krát vysadzované stromčeky, osobne sám som vysadzal tam. Niekedy sa stane, že pri tom posení sa zničia. Teraz bol veľký zásah, pevne verím, že Kaplan urobí náhradnú výsadbu adekvátnu tak, aby tá zelen sa obnovila a vrátil od nás, keď tam je tak. Dobre, ďakujem pán poslanec. S tým Kaplandom kompenzoval Kapland veci z Hornicov, dostali sme okolo 800 kubíkov Hornice a po kompenzáciu za vyrúbané. Chcem povedať, my sme tie topory niekedy pred 10 rokmi udržali. Topor je pionierská drevina, ktorá žije nejakých 30 rokov ako rýchlorastúca drevina. Zapojení zeleňov, ale má byť podsadená niečím ušľachtilejším, je to prepadná táto drevina. Tieto pole vlastne už dozrievajú. Vtedy boli ošetrené za nejakých 130 000 korún od krakovskou firmou, ako viete. S tým, že by ešte predĺžili vek, kým tá podsadba príde, to ešte nikto nesníval o Kaplande a o týchto veciach, tie svahy sú podsadené, ale vyzerá tak, že to pole v priebehu nejakých 5-10 rokov budú likvidované, lebo bude ďalšia výstava, ten pole sa otvorí a musí tam ísť niečo, čo má hlavu a petu. Tie dopory vlastne už nemajú nejakú hodnotu, že si skôr ako kvôli. Tak to sa bude riešiť tiež komplexne.